Dobrý deň, vítajte pri našom ďalšom podcaste, kde pokračujeme s Kubom, ktorý sa účastnil na všetkých našich rodinných expedíciách ako dieťa. Keď sme boli v Južnej Afrike, boli sme na Borneu, boli sme v Thajsku a zapisoval si do zápisníkov, ktoré teraz si priniesol so sebou. Ale skôr sa budeme dnes venovať, pretože tomuto sme sa venovali v predchádzajúcom podcaste, skôr sa budeme venovať tomu, že keď sme leteli do Južnej Afriky, tam nastal v tvojom živote radikálny zlom. Radikálny zlom, áno. Doslova. A to bolo také silné, že ťa to ovplyvnilo až do dnešných čias a pokračuješ v tom ďalej. Áno, určite. Tak Milan, ďakujem za pozvanie teda ešte raz. Ovplyvnilo ma to skrz to, že ja som, je pravda, už od mala bol veľký fanúšik do letectva a celá moja obsesia v rámci lietania a lietadiel a pilotovania začala už, keď som mal zhruba 4 roky, alebo 5 rokov tak, keď ma moja babka zobrala na dovolenku do Grécka. No a stále som bol taký, že áno, lietať super. Ako dieťa, samozrejme, detský sen naši, že áno, že to sa ti vymení, to sa zmení. No a potom tak celkom zlomovo to prišlo, keď sme, áno, v 2013, keď sme išli do Južnej Afriky. To si nám teda sprostredkoval výlet so spoločnosťou Emirates, ktorá, akože keď som uvidel to lietadlo v tom gate, keď som uvidel tú chvostovku a že týmto ideme, tak ja som skoro zmeravel, lebo dovtedy tými menšími dopravnými lietadlami sme lietali. No a teda teraz som úplne že otočil kartu na veľké lietadla, že to bolo niečo úžasné. Tak vtedy som si povedal, že wow, že tak tu by som niekedy raz v živote chcel skončiť ako pilot. A odtedy sa toho držím reálne od 2013. Takže chcem ti poďakovať určite slova zmysle, že si nám teda sprostredkoval tú dovolenku pomocou spoločnosti Emirates Airlines. Ako to potom pokračovalo? Ono to pokračovalo tak, že v zásade My sme s touto leteckou spoločnosťou leteli aj na Borneo a potom aj do Thajska. Borneo sme leteli s Turkishom. Aha, okej. To sme leteli cez Istanbul z Budapešti, ale už potom Thajsko sme leteli z Viedne opäť z Emirates. Vtedy sme aj prvýkrát som išiel za 380-kou veľkou. Takže to bolo úžasné. Samozrejme, miesto pri okne vtedy nebolo, čo som bol z čoho celkom dosť nešťastný, ale akože samozrejme, že tvoj syn mi vtedy natočil zábery nejaké, čo som potreboval z odletu z pristátia. Hej. A ja som to nejako prekúsal v stredných sedačkách, takže akože, samozrejme mama si ma vypočula celých 5 hodín, čím by som ju chcel teda pozdraviť, keď si to raz bude pozerať. No a ono potom samozrejme, keď sme takto lietali, tak my sme už potom, keď sme bez teba išli niekam, napríklad pred rokom sme boli na Sri Lanke, tak sme znova využili túto spoločnosť Emirates, nakoľko fakt ten komfort na tej palube a tá škála tých destinácií v Ázii, v Afrike je fakt, že obrovská. Je to veľmi veľký prestupový bod v rámci celého sveta. No a tým, že sme lietali, tak tým to nekončilo. Ty si totiž začal študovať. Ja som po strednej sa teda rozhodol, že je najvyšší čas teda sa rozhodnúť, že či ísť žiť a zarábať, alebo či ísť ďalej študovať. No a rozhodol som sa aj študovať leteckú dopravu do Žiliny, ktorú som teda úspešne ukončil teraz ten bakalársky ročník minulý rok. A teraz študujem technológa údržby lietadiel a popri tom si ešte robím aj licenciu na dopravného pilota, ktorá už je teda akože z polky hotová. Takže ešte mi tam zostáva nejakých 7 predmetov a nejaké ďalšie výcviky, ktoré už sú akože samozrejme aj finančne drahšie a náročnejšie, ale treba to absolvovať na to, aby som sa potom dostal do dopravného lietadla. No a tá tvoja ďalšia cieľová destinácia bude? Cieľová destinácia, tak určite akože v rámci letectva by to bolo, že najprv malá spoločnosť, ale úplne cieľ by bol Emirates, ktorý si mi ty sprostredkoval. Tak veľmi rád, keď niečo budeš potrebovať, kľudne povedz, začneme na tom budovať. No, jasné, celý ten podcast je skôr o tom, že ako dokážeme v detstve ovplyvniť tú cestu toho dieťaťa. No mňa to ovplyvnilo veľmi. Až do dospeláka, pretože
Ako sme to naštartovali v tom 2013, tak ti to určilo celý tvoj život. To určite. A hlavne by som rád podotkol to, že proste ľudia, čo necestujú, tak nevedia. Hej. A to presne otvorilo také, skrz aj tie poznámočky, čo sme mali od teba, aj tie zápisníky, že keď sme cestovali do sveta, tak človek spoznával a potom si človek aj vybuduje takú lásku k tomu cestovaniu. K tomu sa mi viaže jedno také jednovetné spojenie. Môžu ti zobrať všetko, čo máš, ale nezoberú ti všetko, čo vieš. Tak je, to je pravda. To smerujeme k tomu, že to, čo sa naučíš ako dieťa, tak to vieš využívať. Áno, to zostáva. A môžeš prísť o čokoľvek, ale to, čo vieš, tak o to neprídeš. A to cestovanie je jedna z najlepších škôl, pretože určite získáš veľký rozhľad, získáš možnosti a stratíš predsudky. Človek z toho, by som si trúfol povedať, že vo veľkom ťaží potom aj v rámci škôl, akože základných, stredných už pomenej, ale minimálne na základných školách z toho decka ti budú ťažiť určite. No a k tomu sme vytvorili takéto zápisníky na cesty, keď už sa cestuje. A ty si mi raz povedal, že poďme na kávu. Ja, že kam? Do Tatier. Že zaletíme si do Tatier. Ale na základe toho, možno aj na základe toho sme vytvorili ten zápisník Ideme do hôr, kde sa venujeme všetkým tým geologickým, geografickým témam, čo sa týka vzniku hôr a tak ďalej, ale venujeme sa tam aj flóre, faune, tak verím, že aj toto je tá cesta, ktorá môže ovplyvniť tie deti, ktoré by sa tomu mohli venovať ďalej. Určite. O letectve tam zatiaľ nemáme, ale... Možno keď tam máš spomenuté niečo ohľadne vetrov. To bude v ďalšom dieli, ktoré sa bude venovať téme Ideme na loď. Tam bude meteorológia, pretože na tom mori, keď sa plavíme, tak je fajn vedieť, že ráno sa pozrieš na oblohu, podľa oblakov vie zistiť, ako bude po obede. Áno. Či bude vietor, nebude vietor, alebo či bude búrka, výchrica. Ja som bakalárskú prácu písal na margo meteorológie a v rámci výskumu. Takže je to dosť dôležité, ale dá sa to podľa oblakov zistiť. Úplne bez problémov, jasné. Tak ako to už sa teda čitatelia a decka dočítajú tých zápisničkoch. A podľa mňa je to už fajn, keď to vedia tieto deti. Určite. Je to napríklad včera tu bol živý úkaz toho, že ako dokáže búrka veľmi rýchlo prejsť cez územie a ako je ju veľmi ľahké spoznať na rozdiel od stabilného počasia, stabilného dažďa napríklad. Vidím, že z toho lietania ty si začal postupne, vidím tu nejaké letenky, nejaké boarding passy. Áno, ja si vždycky kvázi z destinácie, kde sme spolu boli, alebo čo, chcem si doniesť niečo, čo má pre mňa takú srdcovku. Takže akože lietanie v mojom srdci ako má špeciálne miesto a toto bol taký zážitok, že keď sme leteli tou spoločnosťou do Južnej Afriky, tak to vo mne zanechalo, že mi to zanechalo proste krásne miesto v srdci. A som si odtiaľ proste musel zobrať letenku. No a potom už automaticky som si z každej destinácie dačo priniesol. Ja tu môžem aj nájsť. Určite tu mám napríklad letenku do Bangkoku. Tu mám do Dubaja letenku, keď sme sa vracali z Kuala Lumpur. Tuto je pekne vidno. A samozrejme, aj keď sme leteli do Kuala Lumpur s Turkishom, tak tuto mám tu je to tiež pekne vidno. Takže toto som si vždycky takéto odkladal. Vidím, že máš aj kotaky na balu. Áno, z Malaysian Airlines. Áno, toto bolo taký asi najkratší let, čo som zažil. Zo Sandakanu do kotaky na balu. Áno, presne. Možno niektorí poslucháči aj nevedia, že také mestá existujú. No, to by som sa vôbec nečudoval. Ja som tiež o nich nevedel predtým, ale keď sme tam boli, tak už by som ich akože aj po slepiačky našiel. To možno je, že tým cestovaním získaš tieto informácie, ale ty si ešte mladý, si nepamätáš, ale my sme vyrastali na Sandokanovi. A to je, možno pochádzal zo Sandakanu a on sa zalúbil do Perly z Labuanu. Labuan je ostrov na Borneu. Takže to som ja zrovna toto on bol z Malajzie, to bol malajský tiger sa volal. Akože videl som ho, ale nevidel som ani jednu časť seriálu. Tak Sandokan a Sandakan. Jasné, môže byť.
No a teda vždycky asi z týchto destinácií buď priniesol, akože vždycky letenku, to vždycky som si priniesol, papierovo vytlačenú. Už teraz po novom samozrejme to zostáva v telefóne ako lístok. Ale nosil som si aj napríklad pamiatky také, ako takú píšťalku z Malajzie, čo som si presne v Kotaki-Nabalu kúpil. Alebo takú žabu, na ktorú sa dá hrať a ona keby kvákala. To je taká celkom pekná. Ja som aj pozeral, že postupne, jak si sa vyvíjal, tak už si začal zapisovať, o tých lietadlách si začal písať už do svojich zápisníkov. Pozerám, že leteli sme A380, to bolo už 2015. Áno, ešte tu bývali aj mapky, že kadiaľ sme leteli a ja som sa to snažil vždycky presne zakresliť, ako sme leteli. Tu na to môžeš pekne vidieť, že sme v zásade leteli nad Indiou a potom sme prileteli do Thajska, do Bangkoku a tu na to isté v zásade, že nenakreslil som proste rovnú čiaru. Vždycky som to kreslil tak, ako sme to v skutočnosti leteli. Ako sa volá táto čiara? Loxodroma. Tak, že neletí sa priamo, ale po najkratšej trase. Loxodroma je aj pri plavbe po mori. Som nevedel, že tam sa to tiež využíva. Áno, takisto, čo najkratšia trasa, ale čo by som možno rád využil pri našom novom zápisníku, na ktorom pracujeme, ktorý teraz začínam písať, ideme na loď. A ty si robil bakalárku, síce leteckú, ale tá meteorológia tam bola zahrnutá a tú meteorológiu by som dal, pretože sa na tú loď hodí. Určite, no mal som... Nie len na loď, ale aj... Akože v rámci aj všeobecného takého know-how o meteorológii, nakoľko si myslím, že aj keď sa do kopcov ide, je pravda, že v kopcoch sa to počasie mení oveľa rapidnejšie. Ale... Bakalárku si robil? Bakalárku som robil s názvom Oblaky, oblačnosť a ich dopad na bezpečnosť v leteckej doprave. A keď už padnú tie zrážky dolu, tak aj na vodnú dopravu to môže byť. No Ježišmaria, áno, samozrejme, to má všeobecné využitie. Ale aby som zostal v rámci tej bakalárskej práce, tak tam som sa venoval najmä takým základným oblakom, zmenám v rámci leteckej dopravy, kedy je ešte bezpečné letieť cez danú zrážkovú činnosť, alebo už to je nebezpečné, lebo poznáme rôzne typy oblačnosti, ktoré sú buď späté s búrkou, alebo sú späté proste iba s dažďom, ktorý dokáže padať niekoľko hodín, ako napríklad z oblaku toho. Dnes ráno, keď sme sem išli, tak si mi hovoril podľa oblakov, že už pršať nebude, ale až večer začne. Áno, lebo a nepozeral si predpoveď na telefóne. Vedel si to? Som, no. Lebo ak nám vypnú na chvíľku internet, nebudeš vedieť predpoveď, nie? Človek nevie, hej. Ale podľa oblakov to vieš zistiť. Áno, lebo človek v zásade vidí, to je klasické po prechode studeného frontu. Takže keď si predstavíme prechod studeného frontu, tak je vidno na konci, že už sa z toho kumulonimbu, ten mrak, z toho mraku veľkého kumulonimbu začína stávať iba cumulus. To, čo sme mohli vidieť v zásade ráno, také potrhané obláčiky, také nachochňavené, veľké, tak ja to volám, že ako keby sme oholili barana. Že to je úplne že to isté, že taká vlna. Keď vidíš cirusy nejaké na oblohe? Tak Cirrus je vysoký oblak, je skladaný, tam je minus 40 stupňov, je skladaný najmä proste z kryštálikov ľadových, takže to si myslím, že to není nijak nebezpečný mrak. Toto chcem všetko zahrnúť do toho zápisníku, ideme na loď. Nebude to len kvôli lodiam, ale kvôli tomu, aby tie deti získali nejakú ďalšiu zručnosť, že budú vedieť predpovedať. Meteorológia, ja považujem meteorológiu ako celkom... Zbadajú kumulonimbus. A vedia hneď, že proste, že asi nebude dobre za najbližších 40 až 50 minút, lebo príde proste búrka, hej? A zbadajú stratocirusy, tak. Ono je taká celkom pekná pranostika, že keď to... ja to prekladám voľne z angličtiny, že keď to človek vidí z diaľky, tak to príde pomaly. Ale keď to človek uvidí zblízky, tak sa to zosype okamžite. Lebo človek v zásade, keď vidí zblízky ten cumulonimbus, on je spätý so strašne rýchlym vetrom a ten vietor to dokáže natlačiť v priebehu pár sekúnd, pár minút, tak myslené. On zosype v zásade z tých cumulonimbov je veľmi intenzívna zrážka, no a vtedy by mal byť človek na pozore, že keď vidí obrovský oblak, a dajme tomu, že aj v diaľke keby je, tak
nič by som neplánoval do tých 2-3 hodín. Proste, že môže prísť zrážka silná. Spomenul si prúdenie vzduchu, čo my nazývame vietor, tak takisto to budeme spomínať v tom zápisníku. Tam budú tie hlavné vetry, ktoré vanú tu na Slovensku, alebo aj teda v blízkych krajinách. Patrí to, podľa mňa to patrí do nejakého všeobecného povedomia. Ja som tiež toho názoru, že určite áno. To prúdenie vzduchu sa mení, ale v zásade sú tam nejaké zákonitosti, ktoré platia na severnej, na južnej pologuli. Napríklad taká tlaková níž alebo tlaková výš. Proste na severnej pologuli sa tlaková níž iba po smere hodinových ručičiek a na južnej pologuli to je presne naopak. A na rovníku? Tak záleží od toho, na ktorej časti rovníku. Presne na tej čiare, vieš. Presne na tej čiare, Z vesmíru vidíš tú čiaru rovníku. Tak tam už je potom inšie prúdenie, ale to už je taká vyššia meteorológia. Stál som na rovníku na niekoľkých miestach a v Ekvádore ma to tak najviac asi ovplyvnilo. Tam sú 2 rovníky, jeden takzvaný štátny a jeden súkromný. A ten súkromný je ten korektný, pretože tí mali lepšie prístroje na zameranie zemepisnej šírky, dĺžky, takže vedeli, že tuto ide a ten štátny bol kúsok vedľa, takže tam nefungovali všetky tie pokusy, ktoré na rovníku sa dajú robiť. Samozrejme, že posunieš o meter vyššie, o meter nižšie, takže to... Áno, a tam, keď človek aj naleje vodu do lievika, tak sa ináč točí. Áno, to som videl. A takisto tam bude spomínané okrajovo, nie len meteorológia, ale aj súhvezdia, pretože podľa hviezd sa na lodiach dá orientovať. Sú niektoré signifikantné súhvezdia alebo hviezdy. Je to aj v leteckej doprave? V leteckej doprave ja si osobne myslím... Vidíš južný kríž, vieš, že ideš zle. Potrebuješ to už určite nie, tam už je proste inerčná navigácia, GPS, to už proste sa tam v letectve spoliehame na moderné technológie. Bermudský trojuholník, tam ti navigácia vraj nepomôže. To je téma, ktorá je, podľa mňa bude ešte trápiť ľudstvo veľmi dlho, lebo proste jedni si myslia to, druhí si myslia to. Takže ja si osobne myslím, že to nie je. Túto formulku som používal, keď som robil sprievodcu, keď som náhodou netrafil presne ten rok alebo tú výšku niečoho, tak povedali, že podľa knižky je to toľko. Ja hovorím, tak jedni zdroje uvádzajú tak, druhé tak. Takže to isté asi Bermudský trojuholník. Opačný koniec pri Japonsku je taký istý úkaz? Opačný koniec pri Japonsku. Ani neviem, čo keď zoberieš Bermudský trojuholník, prepchneš Zem cez zemské jadro, tak v Japonsku ti vyjde. Takže to tak vychádza presne. To som napríklad nevedel toto. To som nevedel. Spravíme tie rodinné expedície znovu po rokoch. Bude to ako návrat po 20 rokoch. To by bolo skvelé. Môžeme toto spraviť. Druhá alternatíva, budeš mať deti, tak veľmi silno odporúčam to, čo si sa ty naučil, čo si sa naučil od svojho otca, odo mňa, dajme tomu, čo ja som sa od svojho otca naučil, tak posúvaj ďalej. To určite, takže to sú najlepšie spomienky, toto, čo máme. Teraz je veľmi silný fenomén umelá inteligencia, ale to, čo my sme ešte... Ty si mal to šťastie ako dieťa, že si vyrastal na informáciách, ktoré si z internetu vedel stiahnuť. My sme vyrastali počas doby, kedy internet ešte nefungoval až tak, že by bol rozšírený. Ale to kritické myslenie ste si vybudovali, chalani, ešte v tom čase. Teraz je to nebezpečné v tom, že to kritické myslenie sa obávam, že môže byť potlačené umelou inteligenciou, pokiaľ nezasiahneš ty ako rodič nových detí, ktoré vyrastú ešte nemáš. Z tejto miery si myslím, že to už začína byť pomaly až nebezpečné z niektorých uhlov pohľadov, lebo začne to nahradzať ľudí a aby ľudia prichádzali o robotu kvôli umelej inteligencii, to vôbec nie je dobré. Umelá inteligencia je, ja som to už raz spomínal ako oheň, je to dobrý sluha, ale zlý pán. Takže to isté ako internet. To isté ako internet, to isté ako presne, že predpovedám počasie, že namiesto toho, aby som sa pozrel z okna von, tak pozerám do telefónu, ako bude. A to často nebýva pravda. Takže je to akože, lebo počasie nevie 100% byť predvídané tým telefónom tiež. Tými oblakmi to vieš predvídať? Ale... Tými oblakmi sa to dá. Akože dá sa to, ale tiež to nie je úplne 100%. Ja som aj, čo som konzultoval v rámci mojej bakalárskej práce, že to počasie nikdy nebudeme vedieť na 100%, až posledných 10 minút predtým, než sa zosype na nás. Hej.
Keď spomínaš tú bakalárskú prácu, ty si mi slúbil, že ju môžem použiť pri tvorbe toho denníka Ideme na loď, takže tá meteorológia bude úplne špička. Dúfam, že áno, dúfam, že to pomôže aj teda poslucháčom a že... Ďakujem za takýto verejný prísľub. A že teda sa im to bude páčiť. Je to kvôli tým ďalším generáciám. Ty odozdáš už teraz vo svojom veku, odozdáš tým novým generáciám nejaké informácie. Dúfam teda. Ďakujem za využitie mojich zdrojov. Tak ďakujem za to, že si prijal pozvanie do dnešného podcastu. Ja ďakujem veľmi pekne. A veľmi ma teší, že som mohol byť pri vzniku tejto, jak si ty nazval, obsesie. Áno, obsesie, áno. Tejto vášne pre letectvo. Neviem, akým spôsobom iným by som vedel apelovať na to, že deti vieme ovplyvniť už v tom rannom veku a je to veľmi dôležité. Takže preto je fajn, keď tie deti učíme, odozdávame im to, čo vieme my, to, čo my sme sa naučili od našich rodičov, predávame ďalej a jediné, to, čo po nás ostane, je to, čo vieme odozdať. Určite, tak, Kubo, prajem ti veľa šťastia v ďalšom živote a hádam sa ešte vidíme. Ďakujem, určite sa uvidíme. Najmä vo vzduchu. Budem sa tešiť. A ja. Majte krásny deň a ak sa chcete viac dozvedieť o našich zápisníkoch, ktoré máme k dispozícii a ktoré chystáme, tak na www.letsgokids.sk